Tak, vítame vás asi v predposlednom stupe z veľkého špaličku v Brne pri odozdávaní cien v CZC FIFA Lige prvého ročníku, kde vlastne prebojovalo 8 najlepších FIFA 12 hráčov. A postupne si ich teda predstavíme najlepších troch, takže privítam medzi sebou tretieho hráča šampióna, poď sem. Ja gratulujem k tretiemu miestu. Hráč šampión získava podložku Steel Series 4 HD a vlastne stáva sa teda tretím bronzovým medailistom. Skúsam povedať, aké sú pocity, ako sa ti hralo? Tak hral som dobře, škoda, že som prohral to finále Losers Bracket, chtěl som si zahrát finále, ale tretí místo si myslím, že je dobrý. Mal si vyššie ambície pred turnajom, alebo je to spokojnosť? Tak měl som ambície do top 3, tak celkem to vyšlo. No. Prekvapili ťa niektoré výsledky niektorých kolegov, alebo naopak bolo to pravdepodobné, jak to dopadlo celé? Tak prekvapil mě hodně hráč z NecroRiser z Kube, který jako jsem fakt nečekal, že se dostane do finále. A byl asi jediný hráč, který to je překvapil. Čo vravíš na celou ligu vlastně, celý projekt, jako to probíhalo až doteraz teda? Tak já si myslím, že je to hodně dobrý, jako ta podpora takhle pro FIFU, protože my těch turnajů moc nemáme, takže jsem spokojený. Dobrý, děkuju. Môžeš sa ti... Ostaň, na photoshooting. Máš? OK, poď. Môžeš ísť. Tak privítame druhého hráča FIFA ligy, to je NecroRiser z Kube. Gratulujem. Díky. Hráč získava sluchatka SteelSeries 7H. Od vlastne spoločnosti SteelSeries a Czech Computer. Ďakujem. Aj teba sa vyspovedám trošku. Čo to finále? Nevyšlo to? Tak už to bolo vlastne o šťastí, alebo tak o tom momentálnej forme. Už sme boli vlastne obidva vyhratí. Tak tam, keby možno nenastrelím to brumno, tak by to dopadlo inak. To je hra, tak už druhé miesto tiež nie je zlo. Očakával si, že skončíš v top 3, alebo si v top 2 dokonca teda? Tak manažer mi vlastne pred turnajom vravel, že nič na ako beďu neberie, tak vtedy som sa tomu celkom smial, ale tak teraz som spokojný. Určite som to nečakal, lebo mal som naozaj ťažkú skupinu, ale som rád naozaj. Ako sa ti páčila celá akcia vlastne tu v Brne? Ako to bolo ťa prebiehalo? Spokojný? V pohode, v poriadku. Organizácia bola prvotriedna, naozaj neboli žiadne problémy. Super, takže v ďalšom ročníku v ligy môžeme s tebou počítať určite. No, myslím, že áno. Super, ďakujem. Ešte maličký photoshooting, ešte ostane. Okay. A nakoniec teda víťaz FIFA ligy, FIFA 12 ligy, Kraket Sir, môže ísť medzi nás, poď. Gratulujem. Takže, to helička. Pohár pre víťaza, už sme sa na fote s tým. No a ešte pamätná výherná tabuľa pre víťaza. No a radšej si to polož, lebo budeš dostávať asi väčšiu porciu cien ako ostatní. Takže Kraket Sir získava tento, takto. Získava tento monitor od spoločnosti BenQ. Je to vlastne herná séria, vyvíjana najlepšími hráčmi. Ešte poprosím ma pár fotečiek a záberov. Tak, môžeš to položiť, lebo je to asi strašne ťažké, môžeme. Takto. No, spokojný? Tak jasné, spokojnosť je tam určite. Je to taká prvá tvoje väčšie víťazstvo, alebo už si povyhrával nejaké podobné súťaže? Tak, čo sa týka Laniek, kde boli aj ostatní hráči z Českej republiky a Slovenska, tak je to moje druhé víťazstvo, ktoré bolo v Bratislave. Mhm. Na Zweier Lanke. Spokojný s dotáciou ligy, s cenou? Pravda, že spokojnosť, cena je výborná, určite padne za užitok. Využiješ, že ano, takýto monitor. Teď sa tiež spýtam, ďalšia sezóna, asi určite môžeme s tebou počítať, alebo plánuješ ešte pokračovať vo FIFA 12? Určite plánujem. Ako hra? Baví ťa, si spokojný s hrou, ako vlastne EA vytvorilo? Tak, spokojnosť tam je, ale určite sú tam aj nejaké bugy v tej hre, ktoré občas zamrzia, hlavne pri online hraní, ale inak je to veľmi prepracovaná hra.
Kde ťa môžu hráči najbližšie vidieť, nejakých online turnajoch alebo LAN turnajoch po prípade? Tak online ma môžu vidieť na Playzone, na turnajoch, na Night Cupoch a podobne. A offline na najbližšom medziherňaku od Playzone. Dobre, tak držím palce a gratulujem teda ešte raz. No a týmto sa na teraz rozlúčime. Vidíme sa pravdepodobne ešte v nejakom rozlúčkovom stupe a bude nasledovať Counter-Strike Source komentovaný zápas. Takže za pár minút na videnou. Partnery finále Playzone League jsou Intel, Gigabyte, BenQ, Czech Computer, SteelSeries, Asusware, Mistrovství České republiky v počítačových hrách a Electronic Arts.